Jo, čaute, a dneska si zahráme 5 nocí v Shrekovom hoteli, druhá časť. Ja nebudem zdržiavať, poďme na to, čiže dávame štart. Noc 1, dobre. On rozpráva, okej. Že čau, ako ti môžem pomôcť, vítaj v mojom hoteli. Čau, potrebujem izbu na 5 nocí, prosím. Jasné, mám izbu na druhom poschodí, je prázdna. OK, tak idem. Čo? Počkej, čo je za zvuk? OK. To je zaujímavý zvuk dverí. Ideme hore. Perníček. Čau. Čau, si v pohode? Ahoj. Ja tu pracujem, čistím špinavé izby, dobre. Dump. OK, tak ja neviem, asi dole mám ísť. Kde je záchod? Dobre, neboj sa, Shrek, nebudem išťať na zem. Teda sranda by bola, kebyže... Dobre, ideme pustiť bombu. Dobre. Pekný záchod inač. Olepený lepiacou páskou. To je záchod normálne. Fúha. Bleh. Ruky čo, neumývame? Ako, ja si myslím, že ani v tomto hoteli by som si ani nemusel umývať ruky, však je špinavý ten hotel. Čo je? Prečo nemôžem ísť hore? No, dobre, už to ide. Stuff only, ok. A ideme asi spať, nie? Dobre. Ježiš, jak som sa lakol. Ježiš, čo to? Dobre, zase som prišiel, tu je perníček. Čau. Dobre, umýva. Že mám umyť záchod? No. Ježiš, mám umyť hajzel. Však mi odomkni, debil. Čo mám robiť ako? Tak dobre, idem umývať. A jak? Počkaj. Dobre, už mi dal to. A zrazu to je odomknuté, dobre. No, to je zaujímavé. Davaj, umývaj. Umývaj. Dávaj, umývaj. Dobre, tu budem umývať 100 rokov. Kde mám ešte umyť niečo? Tu je. No dávaj, umývaj. Dávaj, umývaj. Dobre, tu je niečo. A už som nič nevidím také. Čo teraz? Dobre, to je všetko asi, nie? Dobre. Čo mu je? Prečo plače? Čo sa deje? Prečo plače? Prečo? Haló? Perníček? Čo ti je? Čo mu je? No dobre, tak asi. Mám ísť hore? No dobre, tak idem asi hore. No. Asi ideme spať. Dúfam, že teraz nepovie, že chce ísť na záchod. To čo je? Kto to bol? Obrázok tu je. Shrek.
Krásny je Šrek. Perfektný je. Dobre, mám ísť spať. Že necíti sa ospalo. Že chcel by som sa kúknúť na ten obraz, čo tam bol. Dobre, tak idem. Jak som sa lakol, pane. Oh no, čo teraz? Niečo musím spraviť. Čo také spraviť? Ja by som schoval asi ten obraz. Ja neviem, asi schovám ho. Oj. Dobrý deň, ako vám môžem pomôcť? Si istý, že si nepočul? Yes, všetko je v poriadku. Prečo vypadá tak naštvane? To sa mi nelúbi. On nás zabije. Dobre. Zas som sa lakol. Pane Bože. Noc 3. Dobre. Čumu? Šipka. Perníček. Oj. Šrek. Čo si taký? Perníček. Haló. Dobre. To je zamknuté. Čakaj, ja si sa mám ísť nájsť. Á, tu je kocúr! Kocúr čižmach. Není trošku vypasený? Sa mi zdá, že je trošku vypasený, nie? Lebo taký. OK. Čo si dáme? Chinese food, ne. Dáme si burger. Čo tu je? Aj to je ten typek. Mám si sadnúť? Dobre. Čau, ako je? Dobre. Čau, som Karl. OK. Že rád ťa spoznávam. OK, tak asi mám jesť, nie? OK, Minecraft zvuky. Dobre, nice. Prečo ten Šrek tak kúka na mňa? Šrek, čo ti je? Čo ti je? Dúfam, že ten perníček nešiel ku mne. A nájde mi tam ten obraz. Podľa mňa tu sú dva konce. Ja kebyže dám run away, tak asi by som umrel. Alebo ja neviem. Dobre, idem spať. Noc 4, dobre. A vyskúšame aj ten druhý koniec. Kde je Šrek? Šrek, kde si? Tu sú krabice. Dobre, tu sú krabice, nice. Nikto tu není, dobre. Záchod. Čo tu je? Nič. A kde je Šrek? Dúfam, že nebude u mňa. To sa mi nebude ľúbiť moc. Otvorím izbu a tam Šrek na mňa, nie? Že to ty si spravil môjmu great grandpa. Akože môjmu najlepšiemu detkovi. Ako na tom obraze, čo je. Že mám už dosť tvojich, neviem, niečo. Že toto zaplatí, že mi budeš umývať v noc, že budeš robiť nočnú shiftu pre mňa. Dobre, čiže mám ísť dole a tí boxy, čo tam boli, odniesť hore do toho warehouseu, dobre. No dobre. Ešte, že nás nezabil, ale vyskúšame potom, že run away, čo sa stane, že či ma zabije, alebo ja neviem. Dobre. Dá sa zobrať toto? Dá sa. To bolo vtedy, v tej druhej časti sa mi zdá, alebo už v tejto to nefunguje? Ne, nechcem robiť to. Nechcem ho zabíjať. Dobre. Tento čo tu? Že či potrebujem voľakú pomoc.
OK. On mi pomohol. Super. Jaký dobrý je. Nemu to nevadí, že akože tento typek mu to odniesol. OK, ten typek. No čo, Shrek? Dobrý chlapec, chod spať, dobre. Prepáč, Shrek? Idem už spať, dobre. Midnight 0. No, dobre. Čo teraz? Ježiš, to bude za 100. Ten Shrek ma bude zase naháňať, nie? Oj, to sa mi nelúbi. Toto je zamknuté. Počkaj, čo mám ísť dole? Ne. Zamknutú. Počkaj, čo? Čo? Čo sa mu stalo? Karl? CJ? Čo sa ti stalo? Čo mu je? Kto zabil? Ja nič nevidím! Pane Bože! Čo robí? Aké divné zvuky. Jak som sa lakol! To kde som? Ja som Backrooms. Čo to je? Shrek Juice. Čo to je? Čo som si dal? Heroín? Dobre, teraz sa cítim silnejšie. Dobre. OK, aký silák? Ale kde som? Toto by ma zaujímalo. Cítim sa veľmi slabo. Zase. To akože reálne musím takto stále chodiť. Ja neviem, čo ja viem, ja si dám jeden ešte. Zase sme si dali... Ja som... Som skapal. Dobre, tak som... Dobre, dáme si iba jeden. Ja som si myslel, že budem potrebovať ešte ten jeden, lebo že pôjdem asi po Shrekovi, ho zbiť alebo niečo také. Dobre, toto zničíme a zase nám povie, že cíti sa slabo. Dobre, tak ideme tam a nedáme si ten drink. Nie, nedáme si. Iba len ho držať v ruke budeme. Dobre, tak. Utekaj, kam? Utekaj, bože, čo ide tak pomaly? Pomoc. Utekaj, kde je Shrek? Ja sa ani nechcem kúkať dozadu, lebo... Čo? Jak? Bože, jak mu mám utiecť? Bože, si robí zo mňa srandu. Dobre, dali sme si ten... oný... energy drink. No dávaj, otvor to. Dobre. Budeš sa cítiť zase slabo, dobre, to viem. Dobre, idem sa hneď vrátiť aj naspäť, lebo... Dobre, cíti sa slabo zase, dobre. Dobre, zoberieme jeden, ale nebudeme ho piť. Dobre. Ale jak mu mám utiecť? Však ja nemôžem ani šprintovať, to je problém. Počkaj, ja budem kúkať tam, Aj.
Utekaj, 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 utekaj. Dúfam, že čo najďalej, lebo nechcem zomreť. Poď, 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 rýchlo. To dáš. A teraz čo? Pomoc! Čo? Gigače, Donny, Karl. Jaký silák. Jaký je ten Shrek? Čo? Bazuku. Ojoj. Thank you for playing. OK. To bolo zaujímavé. Dobre, dáme si ešte hento, že čo sa stane, keď utečeme, že či nás zabije alebo nie. No rýchlo, dávaj. Že ten obraz, ako... Ja to strihnem, aby ste to nemuseli tak dlho kúkať. Takže... ideme to spraviť. Takže strihnem to. A dostaneme sa tam, kde práve sme išli kúknúť ten obraz. Takže... uvidíme sa za chvíľu. OK, čiže dostali sme sa už tuto. Kde je tento obraz, máme si ho kúknuť. Tu sme sa sem dostali, dobre, kýchli sme na to. A uvidíme, čo sa stane, keď to dáme, že utiecť. Že či ho zabije, alebo neviem, bol aký tajný koniec, ranovej. Kam mám utiecť? Čo sa stane? Neviem, utečem sem. Dobre, tak náš Shrek zabil. Super. OK, ak sa vám video páčilo, dajte like, dajte odber. Lebo polovica z vás, čo pozeráte moje videá, tak nemáte odber. Takže prosím, napravte to. Ja budem veľmi vďačný vám. OK, takže ja sa s vami lúčim. Čaute.